Vítame vás v tomto vlogu. Tu môžete vidieť DiCaprio. Akurát sa chystáme na Slovakia Ring. Prezúvame gumy. Dáme iba nové gumy? Iba nové gumy, lebo Slovakia Ring je Slovakia Ring. Takže všetko si tu chystáme. Ešte nejaké malinké úpravy ohľadom vedenia vzduchu. Áno, máme také pláty carbon fibru. A potom sa pobalíme a ideme. Nice. Som naozaj zvedavý na tieto acelery, lebo toto sú ženy protektory, takže som zvedavý, ako sa bude auto správať s nimi. Mám zde iba 2 kusy, lebo sa minuli, takže ostatné budem mať protektory, semisliky, ale budem mať od Jana Fojtíka 2-3 peťky, takže uvidíme, vyskúšame aj tie a potom sa rozhodneme. Možno aj Maďari budú mať nové gumy, teraz som dosť na mizine s gumami, hlavne novými, lebo tento rozmer nemajú, takže teraz čakám, že od koho zoberiem, takže snáď voľačo pozbieram. Opa! Takže tu máme tie naše acelery. Toto sú nejaké Radburgy, také cestné, vyskúšame aj tie. A tu mám protektory sliky. Tieto ešte s týmito hovienkami musíme vyzuť a budeme ready. Antonio, čo robíš? Viem. Vyzerá to, ako keby si aj vedel, že čo robíš. Režeš? Tak, skúšam. Robíme tu nenormálny náduch. Nech nám to troška lepšie chladí. Cibola, to je carbon fiber. Tam máme jeden bok, druhý bok tu teraz nie je nahodený. Tuto je vrchná časť. Toto sa ešte jasne odreže, lebo nech není takýto oný. Ale trocha sa mu asi nechá. A tomu spravím takú malinkú striežku. Nechcem toto mať takto, lebo nevyzeralo by to dobre. Ale voľa čo s tým spravíme. Hlavne nech chcem ide len fresh air. Jak sa vraví, alebo fresh air. Fresh level, fresh air. Tak, ja som narazil pekne do kapoty. Ale inak, to som iba kvôli tomu povedal, lebo Adi sa nechce priznať, že mi nadrbal. Ne, ja som že mu tu stále rozkazujem, tak chytil nervy a normálne mi čapol. Nás sandem. Adi, to tuto povyrezával. Už sme tam dali šrúbku, takúto Very Motorsport z tému. Ešte tam dáme na druhú stranu jednu. Plus 5 koní. A normálne to tu bude takéto. Cikoky. Bočné okná, to normálne bude tunel Sitina. Ideme ďalej. Provizorne to je hotové na funkčnosť. Takže takto. Takto. Takže malo by to byť lepšie. Potom sa tam ešte niečo spraví. Pozdravíme Poliakov. Ideme naložiť. Vyrážame, lebo je koľko? 17:04. Tieto gumy nebereme, tieto bereme. Ešte idem pre ďalšie, čo už mám poobúvané. Všetko naložíme a ideme. Takže povalili sme sa. Už len tie najhlavnejšie veci. Kávovar, stroj na zapekačku, madrace a auto naložiť. Takže potom ešte rýchla sprcha. No a teraz tu je bomba, lebo kolesa máme na prívese. Keďže to je na jeden deň a máme len nové gumy, tak myslím si, že nám to bohate vydrží. Bodaj by nevydržalo, ale určite vydrží.
že rýchly pit stop v Tomášikove. Troška sa nám to natiahlo, ale nevadí. Však aj zajtra sa jazdí, nezačneme tak skoro piť. Aj to dneska mám v pláne piť len pivko, vyspať sa, nech zajtra to je tip top. Máme tu nejaký, že Racing Fuel 102+. Ty kaka, 30-ka, ty sa zblázniš. Ty boha, to je Rička. Daj mi oný. Chceš? 3. Koľko, vidíš tú sumu? Ti jebe? Čo ti jebe? Jebať na to. Pár litrov tam daj. Daj mu iba tak poplaš. 3,78? Čo ti jebe? Čo ti jebe? To je to, čo majú aj v Maďarsku. Kokot, však to pôjde jak šialené, dúfam. Keď to je pôjde šialenie, tak to aspoň tak. Daj 40. A daj ho doplná. Čo ti jebe? Ty kaka, 13 litrov 55. Jeminenko. Dobre, stačí. Daj za 60, ty kokot, čakaj, jesť chceme dačo. Ty kokot. Dobre, dobre. Nachádzame sa už na Slovakia Ringu. Vybalujeme pomaličky, Mirko išiel na registráciu. Tu sa už pije. Po veľkom. Čo je more? Ja 10 rokov nepijem. Ty pozri sa, teraz mu padla na tom štína. Zadala. Ty boha, úliš tam very big. Idem už len ale. On radšej vykrvácal. You want some old nation No, čo im zahral už? Že starú hymnu dá. Že sú Rakúšania zahrali rakúskú hymnu, ty kokot. You want to listen this? To je taká hitlerovská toto. Máme tu stredu 1.5. 7:42. Boli sme hore do 2. rána. Nevypili sme veľa, ale čo chyba. No a idem spraviť nám kavičku a pomaličky pripravovať veci na pretek. Držte nám palce a ešte vám niečo málo z dnešného dňa ukážeme. Čau. Takže na rozpravu už ideme druhýkrát, lebo príroda volala. Ja som sa dosral. Takže som to musel ísť otočiť do depa a idem tam. A som zvedavý, či to vôbec ešte stíham. Stihli sme.
slabý. Joj, mamo, vieš, ako dobre bolo. Toto je krásna trať. Tu sú šprinty. A drifty sú ďalej. Dobre? Ja neviem už. Poďme čapulo. Paseda. Hedík budem jarku. Milátko sa narohoď. Teraz, kým máme času, tak si kúpim nejaké nastavce, aby som mal nejaké poriadne onboardy. Takže idem niečo vymyslieť. Most írja alá a házassági papírokat. Som došla onekut. Priniesla si pášky. Toto to takto napáskujeme a bude dobré. tréningoch. Teraz sa chystáme na rozpravu a potom bude ešte nejaká pauza a následne bude kvalifikácia. Bombovo som si zajazdil, to výborná trať. Skúsil som aj semisliky, skúsil som aj obyčajné gumy, nové. Nechám si tie obyčajné, lebo semisliky veľmi držia.
dopadne. It's always with the initiation something lesson. So the thing is, the key to do that is. Poď. Dávaj. Ale keď mi vyleje spitivo, radšej sa napijem. Joj, more! Sorry, je to za... Hej, nemá problém. Ale aj mňa. Ja som to teraz... Sme sa postavili do rady na kvalifikáciu, takže za nejakých 15-20 minút teoreticky pôjdem. Odjazdím jedno kolo, potom sa vám ozvem, odjazdím druhé kolo a tam mám vedieť, že ako sa to cíti viac vnútra a uvidíme, koľko bodov dostaneme. Či sa dostaneme do top 32 alebo nie. Držte palce. Najslabších výkonov na štartovom poli, ale myslím si, že Miro Majo sa s tým dokáže celkom slušne popasovať, dokázal už predviesť tréningu. Celkom slušné jazdy. Tentokrát to vyzerá byť taká rana na istotu. Teda nechcel úplne riskovať v tej prvej časti trate, ale vidíme... Viac menej na istotu. Miro Majo naberá rýchlosť na svojej 30-ke Touring. A krásny nástrolový úhol, bez nejakých korekcií. Aj na takto slabom aute. Pevne verím, že teraz to dokáže Miro Majo ešte vytiahnuť. Do tej zóny číslo 3, čo sa úplne nepodarilo. Každopádne neboli tam veľké korekcie. Miro Majo trošku míňa aj zónu číslo 4, čož je veľká škoda. Poď, krásne. Malačka! Duši, čo hovoríš? Dobre bolo. Takže už máme po cloudách 70 bodov, som mal v prvom kole, v druhom 63, som na 13. mieste zo 40, takže nadmieru spokojný, tak povedať s najslabším autom. Takže som rád, že mi vyšiel aj ten diferák, pomery, všetko bolo dobré, takže v top 32 sme, ešte neviem, koho mám supera, ale už toto je veľký úspech, takže som rád. Potom sa ozvem, že ako sme dopadli. Ješ do piče!
štandardne na úpre 46-ke. Vlasi, poď. Poznáme z mnohých sezón. Krásne. Robí čo môže, aby teraz korigoval svoj väčší výkon práve proti Mírovi Majovi. Majo. A krásny prejazd. Poď môj Mario, poď môj Mario. Dávaj, dere, bazmet. Krásne skopíroval práve tie uhly a tú jazdu, ktorú pred ním. O niečo výkonnejšiemu autu Gaba Kockáša. Vidíme, že Miro Majo robí čo môže, žmýka. Polasky, poď! Gabo Kockáš využíva silu jeho úsa. Poď. Prechádza krásnym spôsobom celou traťou. Krásna dymová zóna spoza zadne napraví jeho 46-ky. Toto 32-ky sme nepostúpili. Preto sme odjazdili všetko. Nestíhal som. Maťka mi povedala, že mi kúpi turbo, takže na Vianoce môžem očakávať turbenko a bol tam za to rozdiel 850 a 300. Je to rozdiel, ale nevadí, užil som si to, bombovo som si zajazdil. Toľko to koní by už bolo moc, to by som už nechcel.